Ahojte, v tomto dnešnom videu sa pozrieme na nové témy, ktoré pribudli do Drupal 9, respektíve by sa mali stať defaultnými počas release cyklu Drupal 9. Keď si nainštalujete Drupal 9, tak dostanete ešte stále Bartik a v administrácii sa používa téma 7. Tieto témy sú tu už relatívne dlho, myslím, že prišli už počas Drupal 6, prípadne počas Drupal 7 realistiku a na základe prieskumov, ktoré robila Drupal asociácia, ich väčšina používateľov, či už aktuálnych alebo potenciálnych, vníma ako prekážku pre väčšiu adopciu Drupalu. Preto sa vlastne rozhodli vyvinúť nový design manuál Drupalu a z toho vychádza nová administračná téma Claro a nová frontendová téma Olivero. Čiže idem do vzhľadu a téma Claro je už vložená v jadre, čiže môžem si ju priamo nainštalovať. Tému Olivero som si nainštaloval cez Composer, čiže Composer required Drupal lomitko Olivero a tým pádom sa mi tu tiež zobrazuje. Nainštalujem ju a rovno ju nastavím ako defaultnú. A ešte teda spravím zmenu administračnej témy na tému Claro. Keďže sme práve v administrácii, tak vidíte práve zmenu, ktorú prináša téma Claro. Tie status message sú určite inak natémované a je tu oveľa viacej bieleho priestoru, čo lepšie vplýva na niektorých používateľov. A vyzerá to podľa mňa aj oveľa lepšie ako doterajšia téma. Ja osobne používam tému Claro na zo pár klientských projektoch a klienti si ju zatiaľ vyslovene pochvaľujú. Druhá téma je teda téma Olivero, čiže tá nová téma bude vyzerať nejako takto. Podľa mňa je to tiež obrovské vylepšenie voči aktuálnej téme Bartik. A ukážeme si teraz niektoré fičúry, ktoré tá téma Olivero prináša. Keď som teraz ako prihlásený ako administrátor, tak mám možnosť si priamo v tomto pop-upe editovať nejaké vlastnosti tej témy, čiže napríklad si môžem zobraziť alebo schovať takto rýchlo logo, čiže nemusím ísť do toho do štruktúra, bloky a tam si to upravovať priamo v bloku, prípadne, čo vidím ako veľkú, dá sa povedať, že výhodu je, že môžem priamo editovať názov sajty. Čiže iba kliknem do toho edit me a môžem si napísať moja testovacia stránka. A hneď sa mi to vlastne uloží. Respektíve nie uloží, ale zmení. Takisto je možné vyskúšať si podporu pre jazyky, ktoré sú písané zprava doľava, čo je napríklad arabčina, prípadne nejaké ďalšie východné jazyky. A vidíte teda, že táto téma bude podporovať natívne aj tieto. Takisto si môžete vyskúšať zapnúť mobilnú navigáciu, klasický hamburger, alebo pokiaľ by sme mali nejakú stránku s formulárom, tak by ste si mohli vyskúšať vypnúť povinné atribúty na tom formulári. Dajte v komentároch vedieť, že ako sa vám táto téma páči. Podľa mňa sú obidve veľmi použiteľné a minimálne na Claro existuje už niekoľko rozšírení, ako napríklad téma Gin, ktorá by mala teda pracovať s tým whitespaceom trošku lepšie, čo bola výhrada, ktorú som ja hlavne počul. Ahojte a vidíme sa teda na release party.